dnešnom receptáriku sa dozviete. Ako budeme tráviť najbližšie dni voľna? A povieme vám niečo viac o veciach, o ktorých viete pomerne málo. Dnes je na nejaký čas posledný deň, čo vysielajú ráno pre vás Saifa a Adela. V receptáriku sa nám podarilo exkluzívne zistiť, čo budú počas dovolenky robiť. Adela si doma po množstve práce konečne pretriedí ponožky od príboru, Poleje si pyžama, aby neuschli, zaštopká tú veľkú dieru, čo má na práčke vpredu, vyleští 5. stranu každej knihy, oholí ovcu, ktorú má na balkóne obzvoní všetkých susedov s tým, že či nemajú kúsok nehy. a potom sa poslušne prihlási na miestnom psychiatrickom oddelení aj s ubytovaním. Saifa si konečne vyrazí na letné turné po Slovensku so svojou show, ktorú bude prenášať aj televízia Amentma. V tejto show bude Saifa hľadať najčudnejšieho Slováka. Čiže ak máte dve hlavy, Schopnosť ošúpať zemiaky pohľadom. alebo viete vidieť budúcnosť v prasačom rypáku, Prihláste sa formou hlasného výkriku z okna. teraz vám povieme niečo viac o veciach, o ktorých viete pomerne málo. Deti zo Združenej školy striptérskej vás pozývajú na popoludnejšiu besiedku pri príležitosti rozlúčky so školským rokom, Podobné pozvanie majú pre vás aj žiaci špeciálnej základnej školy Liehovinárskej. kde vás ponúknú vlastnoručne vypálenou papučkovicou, ktorú s pánom učiteľom Jelínkom vypálili na pracovnom vyučovaní. Pozor, pozor! Zajtra o tomto čase budú vypustené divé pstruhy na zástavky MHD v záujme výskumu vodohospodárskeho podniku. Chcú totiž zistiť, či pstruh uschne, kým mu príde jeho spoj. V zajtrajšom receptáriku sa dozviete. Ktorí maliari maľovali svoje diela privalený balvanom? Zo špásu prekáblujeme jaslovské bohunice, A v posluchárskom teste vás naučíme básničku o dážďovke, ktorá sa nevedela v škole prihlásiť.